po rušnom týždni. Je tu pekne, hlavne je tu ticho. To je úplne niečo, že počuješ, keď si chcú oddychnúť v prírode. Po tých niekoľkých rokov v Bratislave chceli sme trošku zmeniť klímu. A chatka pri vode. Nemusí to byť len na víkendy, hociaké prázdniny, decka v škole, čokoľvek, kde sa dá vypadnúť. Perfektne. Bude ideálnym riešením. Tvoj rozpočet je aký vysoký? 135 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.